Odhalím ti tajomstvo nekonečnej energie a mladosti. Dopozeraj toto video do konca a zlepší sa ti aj sexuálny apetít. Kardio cvičenie ako je tanec alebo beh ti pomáha zvyšovať srdcovú frekvenciu a to ti pomáha bojovať proti únave. Cvičenie zlepšuje cirkuláciu krvi a pomáha vylúčiť toxíny z tela pomocou potu. A navyše zvýšená fyzická aktivita ti pomáha navyšovať hladinu endorfínov a to ti pomáha bojovať proti stresu a zlepšovať náladu. Takže od dnes cvičíš kardio aspoň 2-krát do týždňa minimálne 30 minút. Kľúčom k prekonaniu únavy je aj spánok, preto si musíš doprieť aspoň 8 hodín. Vytvor si príjemné a tiché prostredie v spálni a po 8 večer sa vyhýbaj elektronickým zariadeniam a ak, tak si zapni filter modrého svetla a spoznáš rozdiel. Listová zelenina, orechy, celozrnné produkty, ryby, avokádo. Tieto produkty pomáhajú zlepšovať koncentráciu a znižovať únavu. A tiež je dôležité piť dostatok vody, bez nej sme dehydratovaní a s tým prichádza množstvo problémov. Toto vylej do záchoda a nekupujú žiadne sladkosti ani žiadne sladené vody, ušetriš svoje financie a aj svoje zdravie. A nezabúdaj, že celok sa skladá z maličkostí, takže ak vynecháš jeden z týchto troch aspektov, narúšaš svoj organizmus, čoho výsledkom je únava, podráždenosť a zhoršený sexuálny apetít. Príď k nám, 2-krát do týždňa si s nami zatancuj, dostaneš k tomu stravovací plán, no a do postele sa už musíš uložiť sám.